My ženy si nemusíme hovoriť, čo je to materská dovolenka. Každodenný kolotoč bežných rodinných povinností. Stereotyp. Skôr alebo neskôr príde moment, keď každá z nás zatúži vrátiť sa späť medzi ľudí. Ale ako to urobiť, aby ste nepoškodili aj svoju rodinu? Mne sa to podarilo. Práca v Univerzále je pre mňa ako pre matku 2 detí úplne ideálna. Mám flexibilný pracovný čas. To znamená, že pracovné stretnutia si dohadujem, kde chcem a kedy chcem. Na začiatok som nepotrebovala absolútne žiadny vstupný kapitál. Dokonca ani vzdelanie. A notebook má v dnešnej dobe asi každý. Pre mňa je ale veľmi dôležité aj to, že som sa stala finančne nezávislou. Babi, neváhajte. Túto prácu môžete robiť aj popri materskej. Veď ja som začínala, keď môj malý mal 0,5 roka. Príďte k nám a my vám povieme, ako na to.